No takže tento 6. ročník, respektíve 5. ročník plus 0. ročník sa nesie konečne v prvej téme, doteraz téma nebola a téma je koniec sveta. Tento rok sme sa rozhodli, že sa spojíme s Dobrým anielom. My ako organizátori sme venovali tiež štartovné vo výške 250 eur Dobrému anielu a tiež Fakulta masmediálnej komunikácie prispela takýchto sumov 250 eur. Všetky športové aktivity, ktoré robí alebo podporuje naša fakulta alebo univerzita ako celok, ja sa na všetkých zúčastním veľmi rád a som rád, keď sa mi podarí prehovoriť aj ďalších kolegov, pretože toto je ešte aj navyše dobrá vec pre Dobrého aniela a myslím si, že tie peniaze budú najlepším spôsobom využité. Tak keď som bol mladší, som hrával predovšetkým futbal, ale hral som aj volejbal, pričom naozaj za svoj najväčší volejbalový úspech považujem, že sme spolu s jedným priateľom porazili kompletné družstvo žien vtedajšej Fortuny Trnava. Bohužiaľ sme prehrali, čo pani Podmaková ako naša tajomníčka, hlavná líderka týmu určite dobre nebude znášať takto na sviatky, ale verím, že na budúci rok sa to zlepší. Ja sa priznám, že ja som volejbal nehral už roky. Ja som síce profesionálne športoval, ja som dokonca v tejto hale, ja som hrával hádzanú, potom som hrával basketbal, ale radi sme si prišli zahrať. No, našťastie nám sa teda nič nestalo, okrem teda nášho bubeníka, ktorý si chudačisko vyvrtol členok.